pri čistení klimatizácie rozhoduje čistá práca. Erecon Wall je odolný ochranný kryt, ktorý chráni steny, nábytok aj podlahu počas servisu nástenných klimatizačných jednotiek. Jednoducho ho nasadíte pod nástennú jednotku, vytvorí vodotesnú vaničku a smeruje odtok do vedra cez hadicu, bez kvapiek a fľakov. Technik môže naplno použiť čističe a dezinfekciu klimatizácie. Dôkladne umie výmenník, vaničku aj ventilátor. Výsledok: rýchlejší servis, čistý interiér a vyšší výkon chladenia aj kúrenia klimatizáciou. Objednajte Erecon Wall a príslušenstvo na klimapreteba.sk. Rýchlo, spoľahlivo, pre profesionálov.